čauky, tu je Papeška, a vítajte pri mojom ďalšom videjku. A dneska to bude zasa z turistiky a dneska ideme na Spišský hrad. To by bolo asi všetko, teraz ste mohli vidieť menšiu ukážku rýchlu a vidíme sa potom. Čaute. Čiže my ideme späť a už sedíme vo vlaku do nášho cieľa, čiže už sme prestúpili a teraz čakáme. Dobre, tak teraz ste mohli vidieť takú menšiu cestu, teraz budem zase natáčať a takto mám. Čiže... Viem, že vám tu fúka, ale je hrozný vietor, prepáčte mi to. A teraz som nemal veľmi možnosť natáčať iba vo vlaku, lebo tu sú ľudia a tak. Dobre, čiže potom sa vidíme. Dobre, čiže konečne už tu tak nefúka. Ako ste si mohli všimnúť, mám pomôcku, aby som nemusel stále tak držať kameru takto zozadu, tak, to je dobré, že nie takto, hej, tak mám pomôcku, ktorá veľmi nepomáha, lebo sa otáča, ako ste teraz mohli vidieť. A oni sú za nami. Vy ich nevidíte, škoda. No, čiže už konečne nebudem držať takto mobil, že ma nebudete vidieť, mám kameru a budem držať takto, že ma pekne budete vidieť. Čiže tak, kde je to slnko teraz, keď ho potrebujem? What? No a ako môžete vedieť, zdá sa mám energetika, keď som sám, čo už ste si mohli všimnúť, pretože Domino nemohol prísť a Maxstorm tiež a ešte jeden človek,
ktorému som nestihol zavolať, ktorého ani nemenujem, lebo na tomto kanáli ste ho ešte nevideli. Na tom druhom hlavnom ste ho mohli vidieť, čo máte dole v popisku, čo vám dám teraz asi prvýkrát. Ale videa s ním som odstránil, pretože a on má teraz vlastný kanál, no aj predtým mal, ale potom sa to zvrtlo a tak no, ale to som rád, že konečne ma vidíte normálne a nie takto, hej, lebo takto ste ma mohli vidieť v tomto pohľade, keď som bol, keď sme išli sem do tohto lesa krásneho, ako tiež môžete vidieť, tento krásny les. A teraz energiček ešte neotváram, otvorím ho až potom, tak toto je krajšie, počkať, trošku si vás priblížim. A keby ste sa pýtali, čo mám za pomôcku, mám Selfie Teach, ako ste už nevideli ste ju, ale nič. Už som zase išiel povedať, že ako ste ju mohli vidieť. Toto bude také trošku dlhšie, lebo potom asi budem natáčať bez zvuku a dohodím tam nejakú pesničku a tak. Ale je stále takto. Neviem prečo je takto. Neviem, asi sa mi nechce dvíhať hlavu, alebo túto ruku, ako môžete vidieť. A ja už môžem byť aj takto. Počkať, najvyššie môžete byť takto. OK, ja si vás približím. A nie. Teraz ste sa mi obrátili dole hlavou. Sakra! Robím s vami kolotoč, že? Dobre. Tak ja si ešte trošku pohnem alebo ich tu počkám. Môže ísť končí. Dobre. Tak ešte neviem, čo by som vám povedal. Bude vychádzať na tom kanáli, ktorý máte dole v popisku. Na hlavnom kanáli bude vychádzať nová séria, ktorú by som chcel prvé video natočiť dneska. Tu už vám to prezradím, budú to minihry, alebo celkovo Minecraft s hostiami. Čiže väčšinou tam budú účinkovať max 2 alebo 1. A tú sériu Život gangstra, ktorú už ste mohli vidieť na mojom kanáli, ktorý máte, ešte raz opakujem, dole v popisku, tak táto séria už možno nebude vychádzať a to video stiahnem, pretože ten server, na ktorom som hral, zrušili a je mi to hrozne ľúto, je mi to proste hrozne ľúto, že ho museli zrušiť, neviem, či už sa im ho nechcelo platiť, alebo neviem. Ale bol to bez server, keď pozerá niekto toto video ako majiteľ, ktorý sa volá Ref, tak dúfam, že ho obnovíš a tak. Dobre, neviem, čo by som mal vám ešte povedať, točím už pomaly 6 minút, ešte za 5,5 minút. A neviem, už sa tam nepozerám ani, neviem, čo vám proste povedať. Tak ja to teraz dostrihnem. Ja som možno v štvrtke túry, čiže zatiaľ. Čaute, ja som späť a ja už som, ako si môžete všimnúť, otvoril energetiak a teraz sa musím kryť. Ja už som na hrade. Iba to som vám chcel ukázať. Wow. Že ja už som na hrade. OK.
Ja tu som na hrade, ešte raz opakujem. A je to super. Odporúčam ísť. Tu je... Ja tu potom celé natočím.